Nachádzame sa pri jazere Lago di Predil, Riabelské jazero. Je to druhé najkrajšie jazero v Taliansku, na slovenských hraniciach. Vidíme našich spokojných turistov. Tu je prvá pevnosť z vojny, Grande Guerra, to bola prvá svetová vojna. Vidíme Milana Dráňaka, ako pozerá dielo. Scenérie sú tu úžasné. Toto je Gioff di Mondazio, to je obrovský kopec toto. Nádherné toto. V tomto kopečku bola palebná pozícia tuto hore. Emil, spokojnosť s výletom? No, dobre, som rád. Nádherné. To prostredie to je jak obrázek tuto. Trošku nám síce pofúkuje, ale na turistiku to je ideálne. Vidíš, to je časť Starvízia toto. Tuto pred nami sú bývalé kasárne. Tuto. Boli vojaci, skovatí mali tu prítok vody. Všetci im dávaj, a nemajú čím stredať. Všetci im dávaj. No povedaj mi, kľúč, idem do zima. To sú kasárne bývalé toto? To sú bývalé kasárne toto? Valdo, dívaj sa, ak tí vojaci bývali, počúvaj. To sú kasárne bývalé. Toto, vieš? Boli chudáci, hej, tam mali to palené postavenia, strelili na tie kopce, vieš? Na Rakúšanov. Toto je Gioff di Somog na tento kopec. To sú obrovské kopce toto.